Pani, nech sa páči, môžete sa predstaviť našim občanom. Ďakujem pekne za slovo, pani redaktorka. Vážení Močenčania, milí spoluobčania, dovolte mi, aby som sa vám v krátkosti predstavila, aby som vám predstavila seba, svoju rodinu a najmä, aby som vám predstavila volebný program, s ktorým by som vás chcela oslaviť ako kandidátka na starostku obce Močenok. Myslím si, že patrí sa na začiatok sa krátkosti predstaviť. Volám sa Angelika Kútna, bývam v Močenku a spolu s manželom Milošom vychováme dvoch chlapcov. Starší Miloš študuje na univerzite a mladší Ondrej na gymnáziu, na budúci rok bude maturovať. Tým starším, skôr narodeným, sa snad lepšie predstavím, keď poviem, že môj otec bol Ján Lenický. Lenický bývali na Rokošovej, a prezývali ich Jaravicovi, a stará mama bola Slobodná Šimková, prezývali ich Krajčírovi. Tá mladšia generácia ma, myslím si, pozná skôr ako mamu Ondreja Kútneho a Miloša Kútneho, ktorí sú ich kamaráti, a strednej generácii sa snáď predstavovať nemusím. Veď sme spolu chodievali na zábavy na hádzanárske ihrisko, hrávali sme spolu hádzanú a podobne. Čo sa týka mojej profesnej orientácie, pracujem o finančnej správe Slovenskej republiky už 15 rokov na daňovom úrade v Nitre a okrem toho ešte externe prednášam na Vysokej škole poľnohospodárskej Fakulte ekonomiky a manažmentu. Pracujem aj v obci. Toto volebné obdobie som bola poslankyňou obecného zastupiteľstva, som predsedničkou finančnej komisie a snažím sa pomáhať aj deťom a mládeži. Som členkou rady školy pri materskej škole v Močenku a taktiež som už vyše 10 rokov predsedkyňou rady základnej školy v Močenku. Tak toto je tak asi v krátkosti o mne a o mojej rodine. Tí, ktorí ma nepoznajú, ma snáď teraz troška spoznali. A teraz by som vám rada, vážení spoluobčania, predstavila svoj volebný program. Volebný program som si pripravovala a rozčlenila som ho na 8 základných častí. Každá z týchto častí je rovnako dôležitá. Začnem hneď prvou časťou a to je bývanie a rodina. Zastávam názor, že každý by mal mať svoje právo a šancu bývať primerane svojim potrebám a finančným možnostiam a obec je tým partnerom, ktorá v tomto môže svojim spoluobčanom napomôcť. V tomto volebnom období boli dokončené 2 nízkonákladové bytové domy s podporou zo Štátneho fondu rozvoja bývania. Občania, ktorí tieto byty dostali, sú, myslím si, že spokojní, ale bolo aj dosť občanov, ktorí tieto byty pridelené neboli. Preto by som aj ja chcela v nastávajúcom volebnom období zasadiť sa o to, aby boli v Močenku postavené ešte aspoň 2 takéto nízkonákladové bytové domy s podporou zo Štátneho fondu rozvoja bývania. Ďalej ma oslovila myšlienka, že v obci Močenok podľa mňa chýba bytový dom vyššieho štandardu, taký bytový dom, ktorý by mal byty 3- a 4-izbové, a vysvetlím aj prečo. Myslím si, že je veľa takých rodín, ktoré už dlhšiu dobu bývajú v 1- a 2-izbových bytoch a radi by sa presťahovali do bytov väčších, pretože nie každý má peniažky na to, aby si mohol postaviť dom. Ďalšia vec, ktorá sa začala už v tomto volebnom období, je realizácia cesty Borzagoš 2. Táto cesta je asi v takom štádiu, že je vyhotovená projektová dokumentácia a začalo sa s výkupom pozemkov. Ja by som chcela pokračovať a vykupovať tieto pozemky a pokiaľ mi bude daná vaša dôvera, tak začať budovať túto cestu Borzagoš 2. Cesta Balajka je už dokončená. Chýba tam ešte vybudovať chodník a rozvody kábelovej televízie a obecného rozhlasu. Tieto investičné aktivity by som plánovala zrealizovať z vlastných prostriedkov obce Močenok. V tomto volebnom období, bolo to tento kalendárny rok, oslovil obec Močenok aj obecné zastupiteľstvo privátny investor a predstavil nám svoj zámer vybudovať v obci Močenok štvrť, ktorá by bola vlastne pozostávala z ciest, inžinierských sietí a boli by to parcely vhodné na výstavbu rodinných domov. Ja by som ho v tomto jeho zámere chcela podporovať, pretože si myslím, že aj týmto obec Močenok porastie, budú tu bývať nové rodiny
alebo tu zostanú bývať tí, ktorí tu bývajú, alebo sa sem možno aj vrátia tí, ktorí museli odísť, pretože nemali kde bývať do Šale alebo do Nitry. Ďalej by som, vážení spoluobčania, chcela rozprúdiť verejnú diskusiu o tom, aká ďalšia ulica by bola vhodná na výstavbu v obci Močenok, pretože vidíme, že nie je to záležitosť ani jedného a často ani dvoch volebných období, preto si túto záležitosť treba podľa mňa riadne rozmyslieť. Druhá časť môjho volebného programu je zameraná na sociálnu a zdravotnú starostlivosť. V obci žije vyše 900 dôchodcov a ja si myslím, že toto sú tí občania, tak ako boli moji rodičia, ktorí celý svoj život budovali túto spoločnosť, budovali túto obec a my teraz užívame tie statky, ktoré oni svojou prácou zhotovili, napríklad nemocnice, zdravotné strediská a cesty a zaslúžia si teraz našu starostlivosť a to, aby v tejto obci žili spokojne. V obci je zriadená opatrovateľská služba. Ja by som chcela podporovať a zachovať túto opatrovateľskú službu, pretože si myslím, že to je veľmi dobrá služba pre občanov a je potrebné ju zachovať. Najviac plánujem rozšíriť ju aj o ďalšie ponuky služieb, napríklad o ponuku rozvozu teplých jedál do tých domácností, ktoré o túto službu budú mať záujem. Ďalej ma oslovila myšlienka vybudovať v obci Močenok denný stacionár, pretože sú takí starky, ktorí nemôžu byť zo zdravotných dôvodov sami doma, ale večere a víkendy by radi trávili so svojimi rodinami. Preto by som sa chcela zasadiť o vybudovanie takéhoto denného stacionára. Ďalej v obci Močenok už je zriadený domov dôchodcov. Ja by som chcela naplno podporovať tento domov dôchodcov a najmä by som chcela zabezpečiť finančnú dostupnosť tohto domova pre občanov, ktorí sú z Močenka. Dôchodcovia v Močenku, to nie sú len tí dôchodcovia, ktorí teda potrebujú domov dôchodcov alebo opatrovateľskú službu, ale je to aj veľa dôchodcov, ktorí sú združení v klube dôchodcov a trávia spolu rôzne mimočasové a voľnočasové aktivity. Tak ako ich podporovalo toto vedenie, tak ja by som chcela v tejto podpore finančnej a materiálnej pokračovať aj v budúcom volebnom období. V obci Močenok máme zriadené aj zdravotné stredisko. Ja by som chcela, alebo teda pokiaľ mi bude daná vaša dôvera, tak by som plánovala využiť ho viacej, a to tak, že by som zriadila v zdravotnom stredisku ďalšie odborné ambulancie, napríklad geriatrickú ambulanciu, kardiologickú ambulanciu alebo diabetologickú ambulanciu, v závislosti od toho, aké budú požiadavky a potreby občanov a samozrejme možnosti zdravotného strediska a obce. Ďalej sa v obci stalo už tradíciou organizovanie takých podujatí, ako je napríklad posedenie dôchodcov v mesiaci október, v mesiaci úcty k starším, alebo napríklad finančná zbierka Ligy boja proti rakovine, alebo akcie poriadané Červeným krížom, odber krvi a podobne. V týchto všetkých humanitárnych akciách by som chcela pokračovať a zabezpečovať ich organizovanie prostredníctvom aj obecného úradu a kultúrneho strediska. Tretia časť môjho volebného programu, vážení Močenčania, je zameraná na deti a mládež. Deti a mládež, a ja mám sama 2 mládežníkov doma, sú tí, ktorí sú našou budúcnosťou a sú nielen našou budúcnosťou, ale sú aj budúcnosťou celej obce. A preto si myslím, že obec by mala vytvárať primerané podmienky, jednak na vzdelávanie a jednak na zmysluplné trávenie ich voľného času. V obci sú 3 vzdelávacie inštitúcie, materská škola, základná škola a základná umelecká škola. Podpora týchto organizácií by bola pre mňa samozrejmosťou a čo sa týka finančnej oblasti, tak materská škola by si zaslúžila rekonštrukciu budovy, ako aj okolia. A ja by som chcela využiť všetky svoje kontakty, ktoré mám a ktoré som získala aj počas 15 rokov práce v finančnej správe na to, aby som pomohla získať v obci externé zdroje z prostriedkov Európskej únie a zabezpečiť komplexnú rekonštrukciu materskej školy. Čo sa týka základnej školy, tá je našou pýchou, bola veľmi pekne zrekonštruovaná a aj po konzultácii s vedením by som chcela zabezpečiť
v tejto základnej škole prestrešenie medzi prvou a druhou budovou základnej školy. Mamičky, ktoré čakajú deti a prší napríklad, vedia, o čom hovorím, takéto prestrešenie tam veľmi chýba. Ďalej by som chcela pomôcť základnej škole dovybudovať ju potrebnou výpočtovou technikou a zabezpečiť do základnej školy interaktívne tabule. Takisto v obci bola zriadená základná umelecká škola v tomto volebnom období. Ja by som chcela naďalej podporovať tieto talentované deti, ktoré v obci Močenok máme a podľa finančných možností obce toto vzdelávanie a ešte aj rozšíriť. Mládež sa nepotrebuje samozrejme len vzdelávať, ale potrebuje sa aj zabávať a v obci Močenok chýba organizovanie diskozábav pre našu mládež, pretože títo musia za takýmto druhom zábavy potom chodiť do Šala alebo do Nitry. Chcela by som im umožniť organizovanie takýchto diskozábav, aby sa mohli zabávať u nás v Močenku. Ďalej by som chcela, pokiaľ budú mať danú vašu dôveru, zabezpečiť alebo aspoň teda osloviť investora, ktorý by do obce priviedol optický kábel, ďalej zrýchliť internet v obci Močenok a na niektorých miestach v obci zriadiť tzv. Voľné Wi-Fi free zóny. Ďalej ma oslovila myšlienka do každej komisie, ktorá bude pri obecnom zastupiteľstve, delegovať aspoň jedného člena do 25 rokov, aby sa naši mladí, ktorí prejavili záujem pracovať v obci, do tejto práce zapojili a aj týmto si vychováme do budúcnosti kvalifikovaných a odborne znatných poslancov. Štvrtú časť môjho volebného programu, vážení spoluobčania, som si nazvala Stabilné finančné hospodárenie obce. Či sa to páči alebo nie, je pravdou to, že na to, aby bol naplnený volebný program a hlavne na to, aby sa naša obec rozvíjala aj do budúcnosti, je potrebné stabilné finančné hospodárenie, ľudovo povedané, na všetko treba peniaze. Sú príjmy obce, ktoré neovplyvníme, napríklad podielové dane, ktoré dostávame zo štátneho rozpočtu a naviac tieto dane každý rok prichádzajú v menšom a menšom množstve, ale sú také finančné prostriedky, ktoré ovplyvniť môžeme, a to sú najmä notácie z Nitrianskeho samosprávneho kraja a rôzne finančné prostriedky získané z programov Európskej únie. Ja by som chcela využiť svoje kontakty a skúsenosti, ktoré mám z práce vo finančnej správe a pritiahnuť do obce Močenok čo najviac takýchto externých finančných zdrojov. Samozrejme, že rozumný hospodár na jednej strane dotiahne čo najviac príjmov, ale na strane druhej musí s týmito príjmami a rozumný hospodári, to znamená, že musí byť dobre zostavená výdavková časť rozpočtu. Ja by som rozpočet obce Močenok chcela pripravovať v dostatočnom časovom predstihu tak, aby sme ďalší kalendárny rok už začínali so schváleným rozpočtom, a ďalej by som chcela zabezpečiť aj to, aby boli občania pravidelne informovaní o tom, ako je naplňaný tento rozpočet obce Močenok, a to alebo na vývesnej tabuli obce Močenok, alebo aj na internetovej stránke obce Močenok. Ďalej by som ešte chcela spomenúť, že som chcela aj pokračovať vo slubne rozvíjajúcej spolupráci s podnikom Duslo akciová spoločnosť Šala, ktoré začalo tiež spolupráca s obcou Močenok a začalo posielať do obce finančné prostriedky formou daní ako 2%. Tento kalendárny rok, myslím si, poslalo okolo 15 000 eur. Ďalšia časť môjho volebného programu, vážení spoluobčania, je zameraná na podporu zamestnanosti. Nezamestnanosť je fenomén, ktorý trápi celú spoločnosť, aj nie len teda obec Močenok, ale myslím si, že obec je tým partnerom, ktorý môže dopomôcť k zmierneniu tejto nezamestnanosti, zmierneniu jej dopadov na občanov. A ja by som chcela pokračovať v tom, čo už bolo začaté, a to je najmä spolupráca s Úradom práce, sociálnych vecí a rodiny, pomocou rôznych programov, ako je dobrovoľnícka činnosť, aktivačná činnosť, podpora drobných služieb. Obec Močenok umožnila prácu dlhodobo nezamestnaným a sociálne slabším občanom. V tomto volebnom období boli taktiež využité programy z rôznych programov Európskej únie, tiež zamerané na zamestnávanie dlhodobo nezamestnaných a sociálne slabších obyvateľov. Bolo zamestnaných viac ako 35 obyvateľov. Ja by som tiež, pokiaľ mi bude daná vaša dôvera, sa snažila využiť takéto programy
z fondov Európskej únie a zamestnávať prostredníctvom obce takýchto sociálne slabších a nezamestnaných občanov. Ďalšia vec, ako môže obec Močanok napomôcť k tomu, aby sa u nás zlepšila zamestnanosť, je osloviť potenciálnych investorov a ponúknuť im možnosti výstavby podnikov alebo prevádzok v lokalitách v blízkosti Močenka, a to sú lokality, ktoré sú už schválené v územnom pláne obce, lokalita medzi Hornou Kráľovou a Močenkom a potom lokalita v areáli Duslo akciová spoločnosť Šala. Aj týmto by sa vytvorili nové pracovné miesta a nezamestnanosť v obci Močanok by sa aspoň čiastočne znížila. Šiesta časť môjho volebného programu je nazvaná Investičné aktivity v obci z vlastných zdrojov obce. Ja osobne zastávam názor, že v obci bývame všetci spolu. Nie je dobré hovoriť, že tento chodník sa ma týka, pretože je na mojej ulici a tento nie, pretože je na druhej strane obce. Všetky chodníky, všetky miestne komunikácie, všetky autobusové zastávky sú spoločné. Nikdy nemôžeme vedieť, kde by sme si zlomili nohu, preto sa musíme snažiť o to, aby sa obec rozvíjala rovnomerne v centre obce aj v okrajových častiach obce. Ja by som sa chcela zasadiť o to, aby boli opravené miestne komunikácie, najmä v okrajových častiach obce, ako je napríklad Čapáš, Čingov a podobne. Ďalej by som chcela zrekonštruovať alebo novo vybudovať autobusové zastávky, najmä v okrajových častiach obce, a to sú zastávky na Čingove, autobusová zastávka Móry a autobusová zastávka na Nitrianskej ulici. Ďalej by som chcela zabezpečiť rekonštrukciu chodníkov v obci Močanok, ktoré to potrebujú, a ďalej by som chcela zabezpečiť výstavbu aspoň niektorých chodníkov na uliciach v obci Močanok. Prvý chodník, ktorý si myslím, že by mal byť vybudovaný, je chodník v lokalite Školská Vinohradská, smerom ako sa ide do škôlky a do materskej školy a z materskej školy. Ďalej by som chcela zabezpečiť revitalizáciu kostolného parku a takisto garantovať občanom obce Močanok pravidelnú údržbu cintorínov, pravidelnú údržbu detských ihrísk a pravidelný vývoz zeleného odpadu v termínoch, ktoré budú vopred oznámené, a takisto by som chcela zabezpečiť pravidelný vývoz zeleného odpadu z dvora, ktorý je na tento zber určený. Ešte ma oslovila aj myšlienka postaviť v obci Močanok pamätník padlým, ktorí padli v prvej a druhej svetovej vojne, na nejakom dôstojnom, peknom mieste v centre obce, pretože veľmi veľa obcí tento pamätník má a myslím si, že je to miesto, ktoré by malo byť aj v Močenku. Títo naši padlí si ho určite zaslúžia. Siedma časť môjho volebného programu, vážení spoluobčania, je venovaná športu v obci Močanok. Keď som si písala tento volebný program, tak ma napadlo, že aj môj nebohý otec a mama hrávali. Otec hrával za Močanok futbal a mama hádzanú. A vtedy ma napadá myšlienka, že aké sú už tieto kluby v obci, a teda akú už majú dlhú tradíciu, a mali by sme byť na to pyšní, že tie kluby v obci máme a ich podpora by mala byť pre nás samozrejmosťou. Ja by som chcela aj naďalej podporovať činnosť týchto športových klubov, a čo sa týka investičných aktivít, zabezpečiť a využiť kontakty, ktoré mám na to, aby bol zrekonštruovaný štadión, aspoň teda sociálna budova na futbalovom štadióne a okolie tohto futbalového štadióna. Čo sa týka hádzanárskeho klubu, ja aj po konzultácii s vedením tohto hádzanárskeho klubu by som chcela zabezpečiť výmenu osvetlenia v športovej hale, a to najmä vzhľadom na úspornosť a kvalitu tohto osvetlenia. A ďalej by som chcela sa pričiniť o to, aby bola zvýšená kapacita miest na sedenia v športovej hale. Samozrejme, že Močanok nemá len tieto dva veľké športové kluby, ale má aj veľmi veľa malých športových klubov, tak ako boli podporované aj v tomto volebnom období. Ja by som v tejto podpore a spolupráci chcela pokračovať aj v budúcom volebnom období. Okrem toho v Močenku je aj veľa občanov, ktorí športujú bez toho, že by boli organizovaní v nejakých kluboch, a preto by som sa chcela pričiniť o to, aby bola predĺžená cyklotrasa smerom na Duslo-Šala a ďalej, takisto ako bolo aj v tomto volebnom období, podporovať prevádzku viacúčelového ihriska a prípravu zimného klziska na zimnú sezónu, ktoré máme medzi Močenkom a Hornou Kráľovou.
Posledná časť môjho volebného programu, vážení Močenčania, je venovaná kultúre v obci a podpore záujmových združení a spolkov, ktoré v obci sú. Zastávam názor, že kultúra v obci, život v obci nielen obohacuje, skrášľuje, ale prináša aj zmysluplné využitie voľného času mládeži a všetkým obyvateľom obce Močenok. Ja by som sa chcela sústrediť na podporu dvoch nosných podujatí, ktoré v obci Močenok máme, a to je Gorazdol Močenok a Dni obce Močenok, pretože tieto podujatia šíria dobré meno nielen teda v rámci Šalianskeho regiónu, ale častokrát aj najmä teda Gorazdol Močenok aj na celom Slovensku. A ďalej, veľa týchto podujatí sa zúčastňuje veľmi veľa občanov. Podpora týchto dvoch podujatí bude pre mňa samozrejmosťou a naviac ma oslovila aj myšlienka, keď som videla, že ako veľa ľudí chodí na tieto podujatia, organizovať ešte v lete, keď bude dobré počasie, letné koncerty, kde by sa mohli občania stretávať, rozprávať sa spolu a tráviť svoj voľný čas inak ako doma, zavretý pred televíznymi obrazovkami. Ďalej by som chcela pokračovať v podpore kultúrnych spolkov, ako je folklórny súbor Močenčanka, močenskí speváci, Dominus a mnohých ďalších, ktoré takisto šíria dobré meno obce Močenku v širokom okolí. Ďalej by som chcela taktiež pokračovať v digitalizácii knižnice, pokračovať v spolupráci s družobnými mestami, ktoré máme v Českej republike a v Srbsku. Toto je v krátkosti všetko. Vážení spoluobčania, dovolte mi z tohto miesta, aby som vás poprosila, požiadala o podporu a o váš hlas v nastávajúcich komunálnych voľbách. Dúfam, že spoločnými silami dosiahneme to, aby bola obec Močenok každým rokom krajšia, aby sa tu každý cítil spokojne, aby nám okolité obce závideli, že bývame práve v Močenku. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem pekne inžinierke Angelike Kutnej za predstavenie svojho volebného